O 19:00 nostalgický koncert so skupinou Parmaton z Ostrihomu. O 20:30 koncert Imre Vatkertyho so skupinou V-Band. O 21:30 nostalgický koncert so skupinou Iný štýl z Nových Zámkov. Chcel by som upriamiť vašu pozornosť na sprievodné programy počas celého dňa. Pri bývalej kompli je zinscenovaný dobový vojenský tábor, scény zo života bojovníkov, lukostrelba, ukážka zbraní, ihrisko pre deti, hod do cieľa, turnaj rytierov, chodúle, hojdačka, malovanie kartónových domčekov, vyrábanie obrovských bublifukov. Ďalej sa môžete oboznámiť so starými ľudovými remeslami, ktoré sú prezentované ľudovými remeselníkmi. Naše podujatie sponzorovali Úrad vlády Slovenskej republiky, Program Kultúra národnostných menšín, Smurfit Kappa Obaly, Verejné prístavy, Senior City, Slovenský vodohospodársky podnik, Dušan Juhás, Komp Café, Termálne kúpalisko Vadaš, Ale Štúrovo, Mestské kultúrne stredisko a mesto Štúrovo. Mediálni partneri Duna TV, Košut Rádio Budapešť, Rádio Patria, Bratislava,